Predstavujeme vám predizolované vzduchotechnické potrubie od značky Isover Saint-Gobain. Tento špeciálny štvorstranný vzduchovod prirovnávame k riešeniu 2 v 1, potrubie a izolácia v jednom kroku. Systém Klimaver je vyrobený tak, aby poskytoval vynikajúce tepelné aj akustické vlastnosti a vysokú úroveň vzduchotesnosti. Vďaka tomu je systém energeticky úsporný. Vzhľadom na to, že viac ako 90% času trávime v interiéri, je našou prioritou poskytnúť najvyššiu možnú úroveň kvality vnútorného prostredia. Na jej dosiahnutie je nutné použiť tie najkvalitnejšie dostupné riešenia s vysokým dôrazom na konkrétne oblasti od akustiky až po estetiku. Takéto riešenie sme spoločne zrealizovali v základnej škole v Novej Bani v spolupráci so spoločnosťou Daikin. Pre výrobu priameho kusu potrubia je potrebné použiť náradie Klimaver, ktoré sa skladá zo špeciálnych nožov, uholníkov, sponkovačky a ďalších drobných nástrojov. Nutné je aj použitie základného príslušenstva, ako sú sponky a hliníková páska Klimaver. Vzduchovod vyrábame z panelov s rozmermi 3x1,2 metra. S použitím uholníkov a nožov Klimaver vytvoríme 4 stupňovité drážky. Odrežeme zvyšný kus dosky, odstránime prebytočné kusy materiálu z drážok a začistíme hliníkovú časť. Teraz veľmi jednoducho zložíme štvorstranný vzduchovod. Prehneme hliníkový presah, ktorý sme vytvorili modrým nožom Klimaver cez roh potrubia a zaistíme v požadovanej polohe spoj potrubia, pri ktorej sa priame kusy spoja pomocou systémového spoja perodrážky. Vzniknutý spoj pomocou sponkovačky presponkujeme po celej dĺžke pre dokonale tesné spojenie vzniknutého potrubia. Následne spoj prelepíme a zahladíme hliníkovou páskou Klimaver. Pomocou nožov odrežeme prebytočné časti z rohov panelov a pripravíme si presah fólie pre spájanie jednotlivých priamych kusov potrubia. Jednotlivé priame kusy vzduchotechnického potrubia spojíme pomocou systémových spojov. Z jednotlivých priamych kusov systému Klimaver vytvoríme veľmi jednoducho tvarovky, kolená a redukcie pre napojenie k vzduchotechnickým zariadeniam. Panely Klimaver s pomocnými vodiacimi značkami predznačenými na povrchu panelu napomáhajú vyrezaniu presného kusu tvarovky. Jednoduchým spôsobom zložíme štvorstranný vzduchovod, z ktorého následne vyrežeme trojsegmentové koleno. Jednotlivé segmenty spojíme pomocou pásky a lepidla Klimaver. V prvom kroku páskou Klimaver oblepíme obvod segmentu a v nasledujúcom kroku nanesieme lepidlo na voľné hrany segmentu v dostatočnom množstve. Jednotlivé segmenty k sebe priložíme lepiacou plochou a dostatočne pritlačíme. Následne páskou Klimaver prelepíme spoj a zároveň zahladíme presah pásky pre správne spojenie segmentov. Pásku Klimaver vždy lepíme s dostatočným presahom a dôkladne zahladíme po celom povrchu. Tento spôsob spájania segmentov opakujeme aj pri ďalšej časti tvarovky. Následne vznikne 45-stupňové koleno, pripravené na spojenie s priamym kusom vzduchovodu Klimaver. Flexibilita systému Klimaver spočíva vo výrobe potrubia priamo na mieste stavby, čo umožňuje reagovať na podmienky existujúceho stavu a prispôsobiť sa im. Vzduchovod je možné napojiť na akúkoľvek časť vzduchotechnického systému, rovnako ako na hranaté, tak aj kruhové časti systému. Stačí si len určiť pozíciu napojenia, vyrezať otvor v požadovanom rozmere a následne vložiť prechodový diel. Tento medzikus nie je súčasťou systému Klimaver. Preškolená realizačná firma, ktorá potrubie vyrába a inštaluje, si prechodový diel dodáva vlastný. Platí, že pre zachovanie vysokej tesnosti v mieste napojenia všetko dôkladne prelepíme a zahladíme páskou Klimaver. Kotvenie vzduchovodu je možné tak zvislo, ako aj vodorovne. Najbežnejšia metóda vodorovného kotvenia je pomocou U-profilu a závitových tyčí. Pokiaľ nie je prekročená kotviaca vzdialenosť, je možné použiť aj vonkajší profil pre zavesenie potrubia.
Jednoduchým vyrezávaním do vzduchovodu môžeme osadiť potrebné časti vzduchotechnického systému. Systém Klimaver je možné napojiť na nasávanie aj odsávanie vzduchotechnického systému. Podobne ako iné oblasti nášho života, aj školstvo prechádza dynamickými zmenami. Tieto zmeny sa v sebe pokúšajú obsiahnuť viaceré nové vzdelávacie koncepty a mnohé z nich sa premietajú priamo do školských priestorov. Silným trendom, ktorý ovplyvňuje vzhľad aj fungovanie tried, je digitalizácia školstva. Zavádzanie nových technológií kladie nové alebo zvýšené požiadavky na priestorovú akustiku či reguláciu denného osvetlenia, ale aj čistotu ovzdušia v triedach. Všetky tieto trendy stavajú naše školské budovy pred nové výzvy a my v Saint-Gobain sme pripravení čeliť im spoločne s vami. Ja som bola vtedy chorá, ja som o tom nevedela. Ja som prišla do školy a ja sa ich pýtam, že čo to je. Oni, že to je na vzduch a ja, že čo, neviem. A to je dobré, že máme na tom aj ťaháky. No ako predtým sme otvárali okna skoro furt, teraz už oveľa menej, lebo je tu oveľa lepší vzduch. Fučí to, vlastne niekedy je to vlastne také, že ako keby, že to tu ani není.